Ahojte priatelia, dnes sa nachádzame v Trnavskej Modranke a ideme sa porozprávať o tomto krásnom 22 kubíkovom jazierku. Poďme na to. Tak vítaj, Miro. Vítaj tu na konečne. Konečne, dneska máme taký malý sviatok, lebo teda pozývaš ma pozrieť sa na tvoje jazierko už zo pár rokov. Tak som veľmi rád, že to takto vyšlo a konečne pri ňom sedíme. To som rád. Poďme si povedať možno niečo o takej histórii, kedy si vlastne prišiel k tomu hobby, alebo kedy si vlastne získal nejakú takú potrebu možno postaviť si nejaké to jazierko, alebo kedy si prvýkrát počul o kojkaproch, o jazierkach? Ono to bolo v podstate taká náhoda, že jazierko som mal predtým vpredu, ale takéto malé plastové a nemal som priestor. A ja som akvarista už 37 rokov a akvarista vždycky chce dať jazierko, len potrebuje priestor a dokúpili sme túto časť pozemku, takže vznikol priestor na to, že môže vykopať poriadnu jamu. Tak som si naplánoval, že to bude 7x3, že to bude nejaký biotop s tým, že je to v podstate aj kúpacie jazierko. Plávame, šnorchlujeme, na nafukovačke sa opalujeme na tom jazere. A tak sme začali kopať, stavať a v podstate o takom väčšom chove koj som veľa nevedel, ale prišli prvé 2 koji, potom prišlo ďalších 7 a potom som sa dostal k stavu, že som tu mal maximálne 52 kusov, ale to už je príliš veľa, musím to dostať na nejakých 25 kusov, ale takýmto spôsobom sa to vyvinulo. A čím viacej človek o tom vedel, tak tým viacej rýb dokupuje a tým viacej prerábok, úprav, ale samozrejme aj radosti a spokojnosti pri jazere. Ako hovorí môj kamarát zo Šale, je to diagnóza. Hej. Je to diagnóza. Dobre, povedzme si možno teda niečo o tých parametroch jazierka. Aká je hĺbka jazierka? Rozmery si spomínal 7x3 metre. Hĺbka bola tiež jedna z vecí, o ktorej som nevedel, pretože mám 1,20 m. Teraz by som robil 1,50 m. Ale 1,20 m som robil kvôli tomu, že som tak zhruba odhadol, že priemerná veľkosť obyvateľa rodiny, aby tuto keď je, normálne stál a bez problémov sa mohol pohybovať. Mám tuto jednu takú hlbšiu časť, 1,40 m, ale hovorím, celé by som to teraz urobil na 1,50 m, pretože by to bolo hlavne v zime príjemnejšie pre tie ryby. Rozmer je 7x3, 22 kubíkov. Mám tu 2 filtre, jeden pôvodný, vlastná výroba a keď som dokúpil ďalšie ryby, tak som tu tomu urobil ešte ďalší filter, čo si neskôr ukážeme. A takýmto spôsobom filtrujem. A fólia je? Fólia je PVC, jeden kus, tu som v podstate vybetonoval som bočné steny z DT tvaroviek, spodok je žltá hlina, tu som len udusal, vložili sme jeden celý kus fólie, po rohoch sme to zaukladali, napustili, mám tam jednu prechodku DN110, čo je výstup z filtra. Potom tam mám jednu prechodku 50 mm, čerpadlo do filtra a tu mám v podstate prepad, čo je veľmi dôležitá vec. Tak. Cez leto permanentne dopúšťam malé množstvo vody, ako je to počuť vzadu v tom prepade, tak tady to priteká voda, čo je ale moja špecialitka je to, že ten prepad, keď bol len taký normálny, ako náhle mi krmítko pustilo granule a prúdenie vody doťačilo a ja som stratil 50% granule v tom prepade. Tak som urobil takúto jednoduchú trubku, ktorú dám na ten prepad. Tá voda preteká rovnako, ale granule sa tam už nedostanú. Šikovné. Takže žiadne granule nejdú preč von z jazera. Jasné. Tak to sú parametre. Dobre, tak možno by sme si mohli pozrieť teda filtráciu. Spomínal si teda, že máš 2 filtrácie.
nasávanie som videl teda, že je zo spodu a cez potrubia. A cez skimmer. Takže vlastne je tam aj tá spodná hladina, ale respektíve spodná vrstva aj vrchná vrstva cirkuluje. Áno, ale nasávanie je ešte tretie. V tejto trubke, ktorú som mal pôvodne len na prepad, keď sa pozrieš na túto rúru, tak som do 50-ky rúry vložil ešte 30-ku a čerpadlo nasáva cez dierky tejto rúry v podstate zo stĺpca vody. To znamená, všetky tie jemné plávajúce čiastočky, ktoré nepadnú na dno alebo neplávajú na hladine, len sa vznášajú vo vode, tak nasávam cez túto rúrku. Takže v podstate 3 druhy nasávania. Šikovné, zase vec, ktorá nie je štandardná. Hej, vymyslené, fajn. Dobre, čerpadlá máš umiestnené v jazierku, alebo sú mimo jazierka? Prvé 2 čerpadlá sú urobené tak, že v podstate do steny je urobená rúra, z tej ide PVC trubky, na ktorých je zavesený čerpadlo a sú vo vode. Tie prvé 2. Toto čerpadlo je pod úrovnou vody a ukážem v tom prepade, to si potom pozrieme. Plánujem tie čerpadlá prerobiť, dať ich k filtru kvôli bezpečnosti, aby som nemal žiaden kábel vo vode. Akurát to nejak nestíham, ale myslím, že do jesene to urobím, pretože dá sa to urobiť aj takým spôsobom, že jednoducho na suché položenie čerpadiel a človek sa nemusí báť, že sú nejaké elektrické kábele hodené vo vode. Mám tu síce poistky na ten elektrický prúd, ale bude to bezpečnejšie. Okay. Takže ideme na tie filtre? Môžeme ísť na tie filtre, poďme pozrieť. Ktorým začneme? Tým pôvodným, tým veľkým. Celý tento filter som si vymyslel sám. On je ešte meter zapustený vo vode. V zemi. Základ je 400 mikronové sito z derezovej ocele, ktoré zachytáva všetky hrubé nečistoty. Toľkoto nečistôt vyrobí to jazero od rána. Ja to len lopatkou vyberiem, vyhodím, ostriekam a je to hotové, to čistenie. Potom tu mám ešte jednu japonskú rohož a ďalšie sito s hrubšími mikrónmi. To drží zhruba, to je taká jemná dofiltrácia, ako by človek nepovedal, aké množstvo tá japonská rohož takýmto, to je ťažké, to má 5 kg, keď to je plné blata. Pod tým je helix a chipsy, je to v podstate moving bed, vzduchovanie a voda prechádza ďalej cez v podstate UV komoru, kde mám UV lampy. Dôležitá je táto stena, ktorá je pevná, ale zo spodu je 7 cm fuga. Čiže tá voda musí ísť dole. A pod týmito japonskými rohožami, ktoré sú tam 3 vrstvy, sú takto nastavené filtračné kefy. Čiže tá voda musí ísť takto celá spodom a rovnomerne stúpa hore. Prvá nečistota sa chytá na tých kefách a všetko ostatné, to jemné sa zachytáva tu. Tu je vidieť, že asi za týždeň budem čistiť znova, že už je nachytaných tých nečistôt. Zachytáva to veľmi dobre, ale dôležité je, že tie kefy vytvárajú na tých kefách obrovské množstvo baktérií, biologického materiálu a tá robí tú vodu potom kvalitnú. Prvá, samozrejme, takisto aj tento moving bed. Ten helix, keď sa takýmto spôsobom točí, tak odburávanie nitrifikátov funguje veľmi dobre. OK. Vidím, že aj zateplovaná tá filtrácia, že aj celoročne ideš, hej? Celoročne. Hej. Je to potom celoročné tak, že vypínam toto čerpadlo, ide len ten skimmer na 30%. Jazero je kompletne prekryté cez zimu. Voda sa ochladí na 5% a ryby v pohode prežívajú. Takže na tú druhú filtráciu používam ďalšie čerpadlo. Je to Superfish 8000 použitá na sucho. Funguje to perfektne vtedy, keď je čerpadlo uložené pod hladinou vody. Stačí raz napustiť systém a voda si už krásne doteká, ťahá. Prevádzka bezproblémová už 2 roky. Čerpadlo ťahá vodu cez túto 55 Osaga UV lampu a potom ide do tohto filtra, ktorý som si vymyslel a urobil sám. Voda prichádza touto rúrou. Je tam ďalšia rúra, ktorá má z boku dierky a prechádza cez kefy, ktoré sú tu ako
prvá filtračná brána pre nečistoty. Dôležitá je táto stena, ktorá je od spodu 5 cm, je tam diera, čiže voda ide najprv dole. V tejto časti je potom urobené dvojité dno, dierkované, takže tá voda potom musí ísť pomaličky zase hore. To dvojité dno je 15 cm od pôvodného dna, čiže prvé nečistoty sa zachytávajú tam a potom je tam špecialitka, ktorú som vymyslel. Je to recyklácia pások z balíkov, vyrobil som takéto mašličky, ktoré ponúkajú veľmi veľkú plochu pre nitrifikačné baktérie, ale tým, že sú aj tak rozlične cik-cak poukladané, tak to zachytí kopu drobnej nečistoty. Potom ďalší je japonská rohož, ktorá zachytáva takisto, keď je úplne hnedá, tak to zoberiem a čistím. A úplne posledná vec je tento biomolitan, kde sa zachytávajú už len ten jednolinké čiastočky a voda ide zase naspäť do jazera. Výhodu má tento spôsob filtrácie, že tento filter sa nikdy nezapchá, pretože keby všetky tieto médiá boli plné, tá voda tu cez tie dierky stále vyteká a keby už voda nešla, tak mi preteká cez túto rúru a nemá problém vrácať sa do jazera. A to už by som videl, že jednoducho už je to plné, už je to špinavé. Tu mám výpust, čiže keď to idem čistiť, vypnem čerpadlo, vypustím všetku vodu, vyberiem kefy, ostriekam ich len hadicou, strčím ich naspäť a krhlou len opláchnem tieto ostatné médiá, zapnem a je to naspäť. To je servis raz za 2 týždne, 10-minútová robota, ale robí to perfektnú prácu, pretože človek by nevedel, aké množstvo tých jednolinkých, tých plávajúcich častičiek dokážu takéto kefy zachytiť. V podstate táto časť je veľmi dôležitá, pretože tu sa vytvára prúdenie, ktoré jednak rozprúdi do kolečka celú masu vody a tým, že prúdi do kolečka, tam v strede, v tej nižšej časti padá všetká nečistota, ktorá je to oceľovacou rúrou vyťahnutá do filtra. Ale aj ryby majú veľmi radi prúdenie. Oni tam plávajú, keď sú v kľude, keď sú tu sami, tak jednoducho plávajú proti tomu prúdu. Takže ďalšia vec je aj to, že aj ten okysličený vzduch, ktoré toto okysličovanie spôsobuje, tak celá tá okysličená voda sa rovnomerne rozprúdi do celej masy vody. Nie je to len niekde v kúte, že je nejaký kameň, ale jednoducho tá voda je okysličená celá. Tu je jeden výstup z toho veľkého filtra. Tento výstup je z toho filtra, tady to zadom ide trúbka a v podstate všetky body som smeroval do jedného bodu, aby sa to prúdenie rozbehlo z tejto strany a potom to už do kolečka točí a keď sa pozrieme lepšie, tak krásne do toho skimra tie nečistoty sa tam dostanú a skimmer ich všetky berie preč. Áno, čiže zase skvelé vymyslené vzduchovanie. Tu je klasické krmítko, myslím, že to je značka Osaga, alebo aké to modré. Áno, kamarát mi vyrobil takýto domček, výhoda je, že ja ho naplňam plné, je to zaizolované styrodurom, je to chránené pred slnkom, pred dažďom a asi 2 týždne vydrží, kým sa to krmítko celé vyčistí a potom ho len naplním, skontrolujem, aký je stav. A výhoda je, že to krmivo padá presne sem, a ten tlak vody to rozdistribuje po celej hladine a rybičky sa nemusia byť na jednom mieste o kus krmiva, ale je to v podstate rozprestrené po celom. A v podstate vyžerú to, kým vlastne ten prúd vody ho dotlačí ku skimru. Je to vlastne na druhej strane. Skvelé. Vzduchovanie je jedna z najdôležitejších častí a keď vypadne filter, není problém, nesmie vypadnúť vzduchovanie. Preto mám základné vzduchovanie, je tento veľký vzduchovač, 3600 litrov za hodinu, ktorý mi vzduchuje tento základný vzduchový prúd. A potom mám ešte pre istotu tento malý pontek, keby náhodou tento vypadol, nech ide ešte ten. A keby všetko vypadlo, tak tu mám na solárnu energiu, tam je ešte druhý panel, 2 vzduchovače na baterky. Táto baterka, keď je slnečný deň, vydrží ešte 24 hodín vzduchovať. A už sa mi aj stalo, že z nejakého dôvodu vypadla elektrina, všetko bolo vypnuté, vzduchovač išli, tie ryby prežili všetky.
Takže je to perfektné, že to máš poistené, to treba povedať. My v podstate do realizácií sa snažíme navrhovať vždy veci týmto spôsobom. A takisto aj 2 čerpadlá. Hej, niekto si môže povedať, OK, 3 čerpadlá zbytočne veľa, ale nie je to nikdy veľa. Proste. Minimálne 2 teda by mali byť. Keď jedno odíde, vypadne, hej, kým sa proste zreklamuje, zakúpi nové, aby v podstate tá cirkulácia išla aspoň na tú polovicu. Takisto navrhujem, aby bolo ešte jedno niekde v garáži odložené, že nečakať na dodávku, ale len jednoducho vyšrobovať a vymeniť. Ide o tie ryby. Pri rybách vieme, že neexistuje potom. Hej, pri rybách treba proste konať vždy, oni nebudú čakať. No. A nebudú počúvať, že preto neprišlo. Alebo tak. Si na svojom obľúbenom mieste Toto teraz. Toto je moje obľúbené miesto, večer si dám pivko a hodím rybám žrádlo. Tak poďme si možno trošku o tých rybkách porozprávať. A máš tu niektorú rybu takú, ktorá je tu že úplne od začiatku? Áno. Volá sa Onassis. Je to ten v podstate on zaraditeľný je hachiro, by sa dalo povedať, ale je to eurokoj. Kúpil som ho, aby som vyskúšal prvú zimu, že či mi tu prežimuje kapor. Potom boli následne kúpené tieto najväčšie, ten dojcu karashigoi, potom je tam wagoi karashigoi, tento kinmatsuba, dojcu kinmatsuba a shusui. To sú v podstate 7-ročné ryby. Kúpené v apríli roku 2018. To sú stálice, tie už sú tu nemenné, to už v podstate som dokupoval ďalšie. A potom každý rok som dokupoval, tak ako som spoznával variety, nové ryby, ďalšie a ďalšie. A teraz aktuálne mám 36 koj a mám tu ešte 3 farebné plotice. Červené. Tie majú už 10 rokov. Tie boli u mňa skorej v tom malom jazierku. Pretože som ich tam mal a hovorím, tak už ich tam dám. Tak to boli v podstate prví obedovateľia, ale ten čierny, ten sa teraz zašil. Vždycky to býva také, že o ktorom sa hovorí, tak tu nie je. No táto najväčšia v podstate je 7-ročná, má tak 85 cm odhadom. To sú potom nejaké 75-ky a také. No a potom sú tu tosaje, tie najmenšie, ktoré som kupoval tento rok na jar v zahraničí. Ale z 10 cm niektoré vyrastli už na 30 cm. Ten rastový potenciál tam je. A teším sa, že za nejaké 3-4 roky dosiahnu už tých 80 cm ako ostatní. Kde je konší? Toto, v podstate som to kupoval ako karaši, ale vyskočila matsuba, to je 3-ročná ryba. Tá v októbri bude mať, to je od koniši, v októbri bude mať 70 cm. Ale pritom nekrmím nejak extrémne. Ako krmil som vždy 200 gramov a tento rok už som sa nastavil, už dávam 300 gramov, ale pri tomto počte ryb by to kľudne mohlo byť kilo. Ale zase nepotrebujem také extrémne rasty. Stačí mi, keď mi to rastie tak v pohode, ale aj tak rastú veľmi dobre. Hej, ty si mi spomínal, že si ako profesne bol zameraný ako živočichár, hej? Keď to tak môžem povedať. Čiže ohľadom tých krmív máš veci naštudované určite dobre. Áno, ale ja som sa profesne venoval ošípaným a hovädziemu dobytku. Ale je to približné. Takže viem, čo mám od krmiva očakávať, viem, ktoré znaky mám sledovať a viem aj, ktorý výrobca akým spôsobom pracuje. Osobne poznám firmu Altech Coppens. Bol som tam aj s majiteľom, zakladateľom, takže tej firme dôverujem a väčšinu krmív beriem od nich. V týchto teplejších letných mesiacoch, čo by to krmivo malo obsahovať? Má nejaké špecifika, čím sa líši od takého základného alebo zimného krmiva? Tam ide o to, že najdôležitejšie je, aby ten majiteľ vedel, keď už má to dobré krmivo, akékoľvek na svete, koľko, kedy a ako.
lebo sú niekedy časy, keď tým rybám nechutí z nejakého dôvodu či tlaku a vidím, že nežerú, tak im nedám viacej. Ale ako tie bežné krmivá je to okolo 30% bielkovín a okolo 6% tuku. Tie iné rastové krmivá, ktoré boli vymyslené a ktoré sa podávajú a predávajú že na rast, ktoré majú viac ako 40 až pomaličky 50 až 15% tuku, to bolo vyrobené a urobené pre kaprov, ktorí boli normálni kapri na jedenie, ktorí sa za 2 roky porážali a nikto sa nestaral o ich zdravotný stav, ale tie najnovšie výskumy a rôzne, je jedna firma, ktorá skutočne si dala záležať na tom a robila praktické výskumy sama u seba. Stačí dobre vybilancované kvalitná rybia rúčka, stačí 30% tuku a 30% bielkovín, 6% tuku a tie ryby šlapú. Takisto tam musia nejaké aminokyselinky dopasovať, ale vždycky je najdôležitejšie to oko chovateľa, ktorý musí sledovať, či je voda v poriadku, či je zdravotný stav v poriadku. A keď si ryby pýtajú, keď toto všetko funguje, tak im ešte prihodí. A keď jednoducho nemajú náladu, tak zbytočne hádzať viacej. Je to vyslovene o tom majiteľovi. Ono je dneska strašne veľa dobrých krmiv. V podstate nejaké extrémne zlé krmivá nie sú. Je to len o tom, kto si kde vyberá ako zloženie. Ale ten spôsob krmenia je najdôležitejší. OK. Na zimu v podstate to zloženie, alebo pred zimou v tom období od neviem, možno septembra do novembra, čo by malo to krmivo obsahovať, také teda zimné krmivo? Ono je to znova v podstate úplne jedno, ide o to množstvo, ale najdôležitejšia vec je, že v zime krmím len potápavé krmivo a sledujem ryby a v podstate je tam dôležitá aj teplota. Sledovať tie ryby. Ja keď to mám prekryté skleníkom a prídem sem, ryby aktívne ku mne prídu, tak im pár granuliek toho potápavého krmiva hodím. Ako náhle to zožerú i hneď, tak im hodím ešte trocha, ale nie je veľa. Ale oni vždycky nejakú tú trošku dostanú. Ale v tom momente, keď ležia všetky na dne, hibernujú, tak ich len skontrolujem, neruším ich a žiadne krmivo nedostávajú. Majú zastavený metabolizmus v podstate. U mňa to vychádza tak, že január nedostávajú nič, ale december a polka februára už si pýtajú a oni už potom, ja keď v apríli odokryjem to prekrytie, oni sú už v kondícii, pretože ten skleník a všetko to má tú vodu teplejšiu, ale ide o to, že to potápavé krmivo oni lepšie berú v zime z dna. Je im to jednoduchšie a keď tam aj padne, keď niektorá nezožerie, tak druhá si ho nájde, nemusia míňať energiu na to, aby si to chytali po hladine. Čiže znova, množstvo je dôležité a sledovať zdravotný stav, ale potápavé krmivo berú oveľa lepšie ako jednoznačne v zime len potápavé bytosť. Podľa mňa, podľa mojej skúsenosti. Zaujímavé si mi spomínal v podstate aj to prekrytie, ináč možno tip pre ostatných. A v zime ho používaš ako prekrytie bazéna a v lete ho používaš ako foliovník alebo skleník, hej? Áno, ten skleník je tu vedľa, to môžeme natočiť. Veľmi zaujímavé, môžeme si pozrieť potom, hej? Takže to je tiež veľmi zaujímavé. Dobrý tip, akože skvelý. Mňa by ešte možno zaujímalo potom, že to zazimovanie toho jazierka. Môžeme prejsť tomu skleníku. Môžeme aj k tomu, ale budem rád aj v zime, keď sa my v podstate tu stretneme. Určite áno. A možno pod tým prekrytím si ukážeme tie ryby, ako fungujú v zime a ako im to prekrytie aj pomáha, hej, lebo určite tá teplota je inde. Najlepšie bude, keď bude zasnežené. Jasné, hej. OK. Dobre, Miro, každopádne ďakujem ti pekne a teda verím, že sa v zime uvidíme. A keď budeš mať nejaký zaujímavý prírastok, ktorému neodoláš v rámci diagnózy, tak ma určite zavolaj, prídeme sa na to. Nemusí to byť v zime, môže to byť koncom októbra, keď meriam tú jednu, čo som ti hovoril, že je 3-ročná. A môžeme urobiť také videjko, že budeme merať ryby. Že vyberieme niektoré a zmeriame, že koľko narastli. Z tých nových, tam to viem porovnať, pretože ich mám odfotené, čo som kupoval teraz na jar, v januári a v marci. A v októbri tam môže byť, že z 10 cm na 40-45 narastli. Takže to môže byť celkom taký zaujímavý poznatok. Dobre, tak to rád príjmem. Ďakujem ti pekne. Ďakujem za návštevu. Čau, čau. Thank you.